Čau, starý. No, ideme na to, nie? OK, takže ináč zdravím všetkých, toto je Hajdovský Vlogs 2 a ideme na vec, takže starý začni. Ako sa máš, kámo? Vieš čo, mám sa troška unavené, bol som cvičiť a som unavený troška. Čo si dnes robil? No vieš čo, bol som na preventívnej prehliadke, potom som bol na neurologickom vyšetrení a potom som išiel za tebou. Takže takto ty flákaš školu, Adrián? Vieš čo, starý, neflákam školu, ale proste, keď máš problémy so zdravím, tak zdravie máš iba jedno. Je to tak, no. Musíš riešiť, vieš. Kde sa nachádzaš? U kamaráta, u Štefana. Čau, Ševko. Zdravím ťa. Hrám tam vzadu Fifu žebra. Čo máš dnes v pláne? Vieš čo, musím si spraviť do školy veci a potom sa budem venovať hudbe. Ako to ide s nahrávaním? S nahrávaním, vieš čo, mal som i v sobotu nahrať jednu vec. Mordor 3, ešte potom jednu vec na feed, DJ-ovi, zdravím. A proste ochorel som troška, ešte to asi aj počuť na hlase, že rozprávam troška z nosa. A nič, padlo to proste. Ale teraz, zajtra idem nahrať Mordor 3, takže v sobotu sa bude točiť video, takže máte sa na čo tešiť. Ako je to teraz so štúdiom? So štúdiom je to v pohodičke, lebo som dostal od jedného týpka z Blavy, od Gonzy Beats. Servus, bratranec. Čau. Som dostal ponuku proste, že budeme robiť veci, takže čakám na hudby, kým mi to pošle a začnem písať niečo nové. Hovoril si, že chodíš cvičiť. No, Čo si dnes cvičil? A s kým? chrbát a super série, ruky a cvičil som s tebou. No, Čo je dôležitejšie u dievčat? Krása alebo charakter? charakter. Ale tak keď je nejaká baba škaredá jak nepriateľ, tak s ňou chodiť nebudem. Ale vieš, stačí priemerná krása a stačí to proste, že bude mať dobrý charakter. Kto je tvoj vzor? To je môj vzor, teraz nikto, ale mal som Tupaka, pretože textami, myslou, flowom a tak bol nadčasový v tej dobe. Takže teraz nikto? Teraz nikto, teraz ja som sám sebe vzor. Snažím sa robiť veci podľa seba, nikoho nekopírovať, aj keď je to už ťažké v tejto dobe, pretože je tu veľa toho. Vieš, a keď ty počúvaš hudbu, tak ťa tá hudba ovplyvňuje aj v tvojej tvorbe. Jasne, chápem. Veľa interpretov to spomína. No, Prvý vlog celkom dobre sa vydaril. vieš čo, Čo máš v pláne ešte na YouTube? nič nemám v pláne. Toto bude druhý a posledný vlog. A to nemyslím vážne, však fanúšici sa na toto tešia. No však oni sa netešia, lebo to sú pičoviny. Takže len taká pičovinka. No taká pičovinka z nudy. Dobre. Máš rád svoju maminu? Áno, Veľmi. moc. Tak to je pekne. S kým si najviac rozumieš? Chlapec, jedno dievča. Vieš čo, chalana jedného ti neviem povedať, pretože túto típci čo sú, tak si s nimi rozumiem na takej istej úrovni a babu Bianku. Robil si nejaké športy? Robil som hádzanú 7 rokov a atletiku. Prečo si skončil? Pretože nemôžeš robiť dve veci na 100%, takže som si vybral hudbu, pretože je bližšie k môjmu srdcu. Dobre. A zarepuješ nám niečo? No, môžem. Máš niečo napísané? Alebo také veci? A ty nevieš, jak sa mám, jak to píšem, jak to hrám. Agresia vo mne príde potopa, to roka, Sodoma, Komora, pohroma. Dal som podniek, všetci chytili sa, som prízrak. Tvoj zlý zrak nevidí mi do hlavy, máš videný, si chytený, som pri zemi, som sám proti vám. Flow dark do milión strán. Zlý rap, dnes si star, je to príšerné. Myšlienky evokujú výstredné. Konec. Ešte tu máš pár otázok od fanúšičky. No, Jak to, že nemáš frajerku? pretože nechcem. Tak. Ľúbi sa mi tento život, ktorý žijem s dievčatami, takže pohodičke. Máš to druhé, že čo si písal na Ask, nejaký príbeh
No, Že s tým tvojim kamošom Tomášom, či sa to stalo? nestalo, na to som sa už vyjadroval 1000-krát, že sa to nestalo. Ako si to dostal k hudbe, kámo? K hudbe som sa dostal, vieš čo, od malička u nás doma hrala hudba Celine Dion, Shakira a tak, a potom bratranec ma tak naviedol akože na rap. A potom proste to vyšlo ruka v ruke, vieš. Keď som počúval, bol som u ňo hocičo, reggae, metal, hardcore, všeho chuť proste, vieš. Jasne, chápem. No, Je tu ešte otázka. Dal by si niečo iné ako rap? Napríklad pop? pop nie, country by som dal určite. Ja cowboy s tým češmám vyjebaný s tým kalapčekom. Tak to je pop. Však je o mne známe, že ľúbim nosiť kalapy slamené. Vieš hrať na nejaký hudobný nástroj? Vieš čo, snažím sa hrať na gitaru a na klavír, ale je to v takom štádiu, že snažím sa. Takže asi neviem. Odkaz pre hejterov. Čau. Tak to bol pekný odkaz. Čo by si chcel by si niekomu teraz akože niečo odkázať? Staráte sa o seba, vy debili. Rozumieš, kápo? Zajebeš nejaký freestyle? Nie. Tak sa poje. Nebudem tu freestylovať, pretože teraz neviem moc rozmýšľať. Pretože som unavený. Dobre, díky kámo, tak to je všetko. Díky moc, starý. Drž sa. Čau.